Ten máš koľko má? Bude mať akurát 104 týždňov. Má 2 roky. Veľký chlap, už aj pekne chodí. Šikovný. No náš Nikolásko chodí už od 1. roka. To je nič. Náš Tobias už sa vie sám pekne napapať. Ale náš Nikolás vie už po sebe sám umyť riady. Tak náš Tobias sa vie už sám prebaliť. Náš sa už sám oblieká a dokonca si ho aj poberie to oblečenie, vieš? Náš si už sám večer číta rozprávku. Náš už plynule číta v 3 jazykoch. Náš už investuje do kryptoakcií. Náš už má nakúpené nehnuteľnosti v Dubaji. Tak Tobias má vozí autom do práce. Aj náš vie pilotovať vrtuľník. Dobre, dosť. Obidve naše deti sú rovnako šikovné. Dobre. Čože? Nikolás má na sebe obvinenie za pranie špinavých peňazí a je šéfom kartelu? A to je nič, lebo náš Tobiasko